Ja som Ivetu tak začala prvýkrát vnímať asi pred 5 rokmi, keď som vstúpila do spoločenstva apoštola Pavla. Ja keď som chodila ešte na spoločné liturgie do Vranova, tak Ivetu som vôbec nevnímala. Začala som si ju všímať až vtedy, keď sme začali mávať spolu akcie s dievčatami a so ženami. Ja som Marianu spoznala, keď sme mali liturgiu vo Vranove. Mariana tam prišla ako s celou rodinou, s manželom. A ja som sa len na ňu tak pozerala, že kto prišiel a každý rozprával, že prišla nejaká pani ako Slováčka a že má veľa detí. Tak som bola zvedavá na tie deti, že koľko ich má. A tak ako keď som sa na ňu pozerala, tak som mala radosť. Som sa tešila, že prišli aj Slováci ku nám, ku Rómom. My väčšinou Rómovia máme také niekedy, že keď príde nejaký Slovák ku nám, ku Rómom, tak si ho preskúšame, hej, že to, čo zamýšľa, že či to myslí naozaj vážne. Neviem, kedy presne to bolo, ale viem, že som na Marianu pozerala, že či naozaj prišla s tým úmyslom, že nás má rada a že chce byť s nami. A po nejakom čase som zistila, že naozaj, že táto žena je Božia žena, že naozaj prichádza, že Boh posiela ju ku nám. Ja si na Ivete vážim to, že má takú veľkú chuť do života. Že aj napriek mnohým situáciám v svojej rodine, v svojom živote, to, čo ju postretlo, tak ona nesklada zbranie. Ona je tá, ktorá je odvážna, ktorá prijíma Božiu vôľu a hlavne odkedy ju ja poznám, tak ona sa modlí. Ona, keď sa niečo stane, tak ona povie, ideme sa modliť a modlí sa ešte viacej v danej chvíli, v danej situácii, ktorá si to vyžaduje v jej živote. Tak mne sa na Mariane páči to, že je vytrvalá, že to, čo začne, že ona chce dokončiť. A páči sa mi na nej veľa vecí. Páči sa mi to, ako vychováva deti, ako sa stará o rodinu. Páči sa mi to, že je múdra, že je vzdelaná Mariana a že poradí mi vo všetkom. Keď sa niečo opýtam a niečomu nerozumiem, tak ona mi to povie, poradí. A aj to, že sa zaujíma, že niekedy, keď vidí, že som smutná, alebo že proste, že niečo sa nedarí, tak sa opýta, že čo sa deje, Iveta, že chceš niečo pomôcť, že poradiť, alebo že povedz. Tak ja by som chcela všetkým Slovákom odkázať, že to, že žijeme v jednom štáte, Slovácia a Rómovia, nie je žiadna náhoda. Že Boh vie, prečo žijeme tu na takomto malom území. A chcem im odkázať aj to, že spolužitie Slovákov a Rómov sa nikdy nezmení, pokiaľ Slováci nezačnú žehnať Rómom a možno aj potrebujú niekedy povedať prepáč alebo ďakujem. Máme jedného Boha a či už sa to niekomu páči alebo nepáči, tak sme bratia a sestry Ježišovi Kristovi a máme aj toho istého nepriateľa. A toho nepriateľa porazíme jedine tak, že sa zjednotíme. Že sa zmierime so Slovákmi, že Rómovia a Slováci budú spolu zjednotení. Lebo nemôžeme bojovať jedný na jednom poli a druhý na druhom poli, ale jedine vtedy, keď sa zjednotíme, keď budeme spoločne bojovať za jednu vec. A myslím, že sa to dá, lebo to, že my sa s Marianou modlíme a že sa môžeme modliť spolu a vidíme ovocie, Božie ovocie na životoch ľudí, že sa to dá, tak je to dôkaz toho, že naozaj, že to pôjde.